Keď sme pred vyše rokom preberali 3 železničné spoločnosti, boli na hranici krachu, respektíve platobnej solventnosti, schopnosti. A najťažšia situácia bola tu na Cargu, kde zadlženie dosahovalo 82%, kde zhruba 600 miliónov záťaže po finančnom vyjadrení úverov alebo pôžičky znamenalo Damoklov meč pre firmu. Mnohí sa vtedy neozývali. Dnes som veľmi rád, že môžeme prerušiť 3 roky, ktoré znamenali zmrazené mzdy vo všetkých 3 spoločnostiach, vytvoriť predpoklad pre 2% rast miest na budúci rok, na tento rok, už od teraz, už od januára, pretože rokovania boli ukončené, inak by sa to nedalo povedať. A to nie len 2% z tarifných miest, ale z priemernej mzdy, čo je pozitívny alebo ešte vyšší rozdiel. Pre 8 000 zamestnancov tejto dôležitej, ja by som rád povedal, strategickej firmy na Slovensku je to naozaj dobrá správa. Po druhé, rád pripomínam, že ľudia, ktorí dávajú výkon, si zaslúžia spravodlivú mzdu a v tomto prípade aj vyššiu, pretože už v októbri Cargo dosiahlo pozitívne čísla a vzhľadom aj na sezónny charakter dopravy na železniciach, aj keď na konci roka zrejme bude strata, bude 10 až 12 krát nižšia než za minulý rok. V roku 2010 bola strata 123 miliónov eur, predtým 127 miliónov eur. Očakávaný záver možno bude 10 až 12 miliónov eur v mínuse, čo spájam s množstvom konkrétnych ozdravných opatrení, aj citlivých na strane zamestnanosti, ale aj nájdenia obnovy, dôvery, posilňovania trhu, zmeny ceny za železničnú dráhu, úpravy vzťahov vo vnútri firmy, aj návonok. Pred vyše rokom zamestnanci v tejto firme pracovali 4 dni. Firma outsourcovala exkluzívne alebo lukratívne alebo zaujímavé činnosti von. Dnes je to tak, ako to má byť. Pracuje sa celý týždeň naplno a mnohé činnosti si Cargo znovu zabezpečuje vo vlastnej réžii. Je to potrebné a je to aj úsporné. Ja len pripomeniem, že odpočet daní robila pre Cargo iná firma v minulosti. Pre takúto veľkú spoločnosť na Slovensku to niekto robil z vonkajších služieb. Mali sme odvahu začať ozdravný proces a ja som rád, že dnes je záujem o strategické vzťahy s Cargom. Verím, že tento záujem potrvá, pretože je to aj o obchode, o ekonomike, o zamestnanosti, o rozvoji železničného sektoru ako takého. Keby sme mali tú odvahu, dnes by nebolo čo podpisovať. Hovorím to s plnou vážnosťou. A chcem vyjadriť poďakovanie všetkým, ktorí to takto chápu, takto rozvíjajú aj z hľadiska vlastnej zodpovednosti na strane zamestnancov alebo odborárov, a takisto na strane manažmentu, ktorý je štíhlejší. Keď bude končiť, nebude mať nárok na odstupné, pričom predchodcovia s neuveriteľnou sekerou dostávali odstupné, hlavne generálny riaditeľ, presahujúce 150 000 eur. Vtedy mnohých nebolo počuť. Hovorím to s vážnosťou preto, lebo buďme radi, že táto firma pravidelne, výkonne, seriózne dýcha. O pol roka môže byť na tom lepšie, o rok ešte lepšie. Je to proces, ktorý je dôležitý. Cargo stojí na nohách, nekolabuje, ale potrebuje ďalšie seriózne kroky.